Výborne sa zorientoval maďarský europoslanec za konzervatívnu vládu stranu Fidesz Jozef Sayer, ktorý bojoval za zachovanie tradičných hodnôt. Musel rezignovať potom, ako ho chytili na odkvapovej rúre pri úteku zo zakázanej gay party. Sexuálnych orgií sa malo zúčastniť 24 mužov, okrem Sayera aj iní bruselskí europoslanci a diplomati. Keď na party vtrhla polícia, mnohí účastníci boli vraj s nohami vo vzduchu. Sayerovi spolustraníci z Orbánovho Fidesu mu po rezignácii poďakovali za zohranie zásadnej úlohy v boji za kresťanskú demokraciu. No, na toto môžem povedať len toľko, že boj za kresťanskú demokraciu na odkvapovej rúre je veľmi náročný. Áno. A teda, že tá Orbánova strana je pre mňa nesmierne dôveryhodná v tomto zmysle. No, tam píšu, ale že konzervatívna, že ako to musí vyzerať v tých ostatných. Vieš, keď no, konzervatívna a 24. To splietli, asi žijú na konzervá, vieš, ale inak sú veľmi liberálni. Ale čo to je, toto mi vysvetlíte no, niekto, Olinka, alebo neviem kto. Čo to znamená, hej, že mnohí účastníci boli s nohami vo vzduchu. To čo? Vieš, ako? Čo to je? Či boli zavesení na rane, lebo na odkvapovej rúre? Tak nie, dobře, to neviem. Neviem. Preskakovali vás. Ja som ešte nebol na takej party. No, Európu zera, teda Európu šlácov, prepáčte.